Dámy a páni, dovolte mi, aby som vás privítal na každotýždňových diskusiách Právnickej fakulty Univerzity Macoja Bela, ktoré organizujeme pod názvom Právne piatky online, lomeno Alumni Talks online, kde spovedáme významných odborníkov z praxe, mnohých, ktorí sú absolventami aj našej domácej právnickej fakulty Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici. Tak je tomu aj dnes, kedy som veľmi rád, že môžem privítať nášho vzácneho hostia a zároveň absolventa našej alma mater, pána plukovníka, doktora inžiniera Petra Kovaříka, ktorý je policajným prezidentom Slovenskej republiky. Pán prezident, dobrý deň, vítajte, som rád, že ste si našiel čas. Dobrý deň, veľmi rád vás vidím, aj mojich kolegov, spolužiakov, to stále musím povedať, že ja tú univerzitu považujem za to, čo keď tam prídem, tak sa cítim ako študent a som veľmi rád, že mám šancu tu byť s vami. Ďakujem pekne. Ja musím povedať, že už keď som vás oslovil, tak som z vás cítil naozaj takú pozitívnu energiu a vždy mám rád, ak človek, absolvent sa ako keby tak v dobrom rád vracia, keď už nie fyzicky, tak aj aspoň takto virtuálne, na svoj alma mater, takže ešte raz, to si veľmi ceníme. A poďme teda hneď na úvod, ja vás v stručnosti predstavím a potom teda prejdeme na moje otázky. Následne samozrejme všetci, ktorí ste prihlásení a počúvate túto diskusiu, tak ste pozvaní aj k tomu, aby ste potom, keď skončí taká tá oficiálna časť, mohli sa aj vypýtať pána policajného prezidenta čokoľvek, čo vás zaujíma, či už je to prostredníctvom takéhoto živého vstupu alebo prostredníctvom chatu, kde my potom budeme čítať vaše otázky. Takže ešte raz, vítajte a sme radi, že ste s nami. Pán plukovník doktor inžinier Peter Kovařík je, ako som spomínal, prezidentom Policajného zboru Slovenskej republiky, ktorý bol do funkcie vymenovaný ministrom vnútra 28. januára 2021. Na tejto pozícii však pôsobil už od 1. septembra 2020, kedy bol poverený výkonom dočasne neobsadenej riadiacej funkcie. Predtým pôsobil ako riaditeľ sekcie prevencie, korupcie a krízového manažmentu Úradu vlády Slovenskej republiky a súčasne ako riaditeľ kancelárie Bezpečnostnej rady Úradu vlády. Od roku 2017 bol riaditeľom odboru prevencie, korupcie, kancelárie predsedu vlády. V roku 2013 až 2017 bol policajným pridelencom a prvým tajomníkom na zastupiteľskom úrade Slovenskej republiky vo Washingtone DC. Študoval na fakulte Strojníckej vysokej školy dopravy a spojov v Žiline, no a ako som už spomínal, aj na našej právnickej fakulte Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici. Dámy a páni, ešte raz, chcem poprosiť, aby ste si všetci vypli mikrofóny a vypli si ich až potom následne, keď budete klásť otázky. A zároveň vás chcem poprosiť, táto schôdza je nahrávaná, nám sa v uplynulých dňoch pri iných hostiach niekedy stalo, že niekto ako keby omylom vypínal to nahrávanie, keďže z tohto seriálu sú vyhotovované aj záznamy, ktoré budeme zverejnené vo forme podcastu, je veľmi dôležité, aby nahrávanie bolo aktívne spustené po celý čas. Takže ešte raz poprosím, vypnite si mikrofóny a takisto rešpektujme to, že sa nahráva, skúsme to nahrávanie nerušiť. Dobre. Toľko na úvod. Pán prezident, prejdime k otázkam. Tie otázky sú konštruované tak, že najprv predstavíme hostia ako osobnosť a potom pôjdeme aj ďalej po jeho profesionálnej kariére a nakoniec skončíme pri otázkach, ktoré sa týkajú vašej profesie a vášho odborného zamerania. Takže ak dovolíte, začneme tými ľahkými alebo tými spomienkovými otázkami. A aká bola vaša vlastne motivácia študovať právo a prečo ste sa potom rozhodol pre službu v polícii? No, u mňa to bolo presne naopak. Ja som vyštudoval techniku, ja mám strojárinu, taký strojársko-ekonomický smer vyštudovaný. A keď som si hľadal svoje uplatnenie, tak ako každý chalan v mojom veku som pozeral aj na policajtov a na policajnú robotu a pozeral som filmy. A dal som si žiadosť, potom ako som skončil základnú vojenskú službu, zobrali ma. A najskôr, keďže som mal vyštudovanú dopravnú školu, tak mi ponúkli, že dopravného inžiniera. A dva dni predtým, ako som nastúpil, mi zavolal riaditeľ vyšetrovačky, či nechcem mi spracovať na úsek vyšetrovania. A ja som si to už, keď som šiel do policajného zboru, začiarkol, že to presne, čo chcem robiť. Takže som sa dostal na vyšetrovačku. A právo som sa učil s praxou, kombináciou praxe a kombináciou teórie, lebo som chodil na akadémiu, na kurz. A tak som sa dostal k policajnej robote. A to, že som sa dostal k právu,
to som sa dostal naozaj po, ja neviem, po 15, viac ako 15 rokoch, kedy som si povedal, že dobre, prax mám zvládnutú a teraz sa musím vrátiť k teórii a nepotrebujem vedieť len trestné právo, ale aj správne a občianske a medzinárodné a európske. A tak som sa vlastne začal popri mojej práci ešte venovať štúdiu a urobil som si Univerzitu Mateja Bela, právnickú fakultu a dneska som veľmi rád, že som to spravil. OK, ďakujem pekne. A mal ste niekedy aj nejaký plán B? Možno, že či už na začiatku, keď ste vôbec uvažovali o kariére v polícii, to ste tak trošku naznačil, alebo aj v priebehu vôbec vášho zamestnania, možno, že práve po nástupe na právnickú fakultu, lebo my sa častokrát stretávame aj s takou realitou, že mnohí príslušníci zboru študujú na právnickej fakulte alebo na právnických fakultách a potom tak trochu aj uvažujú, že či nevymenia kariéru policajta, možno, že už od doby, keď pôjdu do dôchodku, práve za kariéru civilného právnika. No, teoreticky som uvažoval nad dvomi verziami. Jedna verzia tým, že sa dlhodobo venujem korupcii, ale aj prevencii korupcie, tak som veľa sa stretával, aj som prednášal v rámci compliance managementu, to znamená proti korupčné opatrenia, keď si firmy chránia svoju vlastnú biznisovú sféru, aby ich nevykrádali zamestnanci, aby im nerobili zle. Čiže compliance je niečo, kde by som sa vedel trošku pozrieť. A potom tým, že chodím aj prednášať a chodím komunikovať so študentmi, tak pre mňa ešte teória je, že raz, keď to zabalím, tak to skúsiť a možno prísť k vám na UMBčko a urobiť si to možno len pre radosť, že si zobrať nejaké semináre a pomôcť a hovoriť o praxi, lebo tá prax je veľmi dôležitá. Podľa mňa to, čo študenti potrebujú počuť, je reálne, keď som bol vyšetrovateľ, tak rozobrať jeden prípad od A, ako sme k nemu prišli a kam sme sa dostali, ako to skončilo a to by ma tiež bavilo. To určite áno, my samozrejme veľmi radi budeme spolupracovať a skutočne máme aj v súčasnosti nastavený ten plán tak, že všetky ťažiskové predmety musia učiť kolegovia, ktorí pôsobia zároveň v praxi, lebo naozaj to je to, po čom tá prax volá, aby študenti už počas svojho štúdia sa pokiaľ možno čo najviac dostávali do kontaktu s odborníkmi. Ale mňa zaujíma možno, že teda ešte jedna vec, ako nášho vzácneho absolventa, a z vás, si vás teda musím aj teda, aj v takomto smere sa vás musím upýtať. A vy ste sa rozhodli študovať právo už ako aktívne zamestnaný človek. A človek, ktorý mal za sebou už množstvo skúseností, ako hovoríte, možno, že už aj prednáškových, ktorý bol jasne zameraný. A prečo ste sa rozhodli práve pre právnickú fakultu Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici? A samozrejme, k tomu patrí aj taká tá otázka, či sú nejaké spomienky, situácie alebo zážitky, ktoré sa vám s obdobím vášho štúdia u nás tak nejako pozitívne spájajú. Mne sa spája strašne veľa pozitívnych myšlienok, ale musím povedať, a možno aj k mojim kolegom študentom, asi to pocitujú všetci rovnako, že keď do toho vstúpite ako študent, tak to olutujete mnohokrát, že Ježiš, čo som to urobil a sedíte nad knihami a venujete tomu kopu času a stresujete sa pred tými skúškami. A keď prejdete tými ťažkými skúškami, tak si poviete, že dobre, zvládol som, idem ďalej, už sa na to nevykašlem. A tak to som ja teda sám so sebou trošku bojoval, pretože popri tej práci je to náročné, nie je to vôbec jednoduchá záležitosť, lebo viac menej všetky dovolenky som obetoval na to, že som si robil skúšky. A keď sa dostaneme možno k Amerike, tak aj k tomu poviem, že miesto toho, aby som cestoval po Amerike, tak som prišiel domov, zobral som dovolenku, nabúchal som si všetky skúšky, k tomu možno aj teda príhodu a potom vlastne som sa vracal do Ameriky. Ale neľutoval som to ani chvíľu, som to naozaj neľutoval, že som sa do toho pustil. A tá Bystrica, preto, lebo ja som Bystričan a tým, že som pracoval už v tom čase v Bratislave, tak som si nevedel predstaviť deň, kde študovať, pretože aj tú rodinu som potreboval držať nejakým spôsobom pokope. Tak som proste prišiel a chodil som piatky, soboty a nedele zvykli bývať prednášky, ale spal som doma. Hneď som mal prvú skúšku štátne právo, tam som vyletel z tejto skúšky, takže som vlastne mal vlastne nič urobené a skončilo mi vlastne riadny termín. A potom som v prebehu toho dvojtýždňového predĺženého obdobia mal asi 9 skúšok, ktoré som tam doťahoval. Všetky som musel urobiť na prvú ranu a poslednú skúšku som urobil piatok, posledný deň, dokonca som tam mal všetky skúšky k štátnemu právu, 3 tam boli, lebo som si aj nepovinné k tomu dal, takže som od rána skúškoval a podarilo sa mi to spraviť, takže som bol veľmi rád a odišiel som do Ameriky o pár dní na to. S dobrým pocitom. No, štátne právo, to nás potrapilo všetkých.
svojho času, to môžem len vrelo potvrdiť. Ale nadviažem na to práve, čo ste hovorili, lebo ma zaujala práve tá vaša kariéra alebo vaše pôsobenie v Spojených štátoch amerických, ktoré ste spomínal. O čom to vlastne bolo? Mohli by ste nám to nejako priblížiť? Aký bol život v Spojených štátoch? A možno, že taká osobná otázka, či sa vám potom nevracalo ťažko späť na Slovensku. Ono to súvisí aj s tým, pôsobíte v policajných zložkách. A či policajný vzbor, vzhľadom na možno aj materiálne zabezpečenie, je na tom trošku lepšie, alebo či je badať nejaké rozdiely? A či možno, že aj z tohto pohľadu človek neuvažoval naozaj ostať v tých Spojených štátoch? No, je úplne iný život diplomata, keď človek ide a príde na ambasádu, vyorá na myš, vyjde, niekto ho počká na letisku, čo bol super, lebo som tam proste prišiel s batohom a prišiel ma tam počkať kolega, ktorý ma naložil a odviezol ma na ambasádu a mal som na prvé dva týždne som mal kde spať, lebo tam je taká kuriérka, sa to volá, taká malá kutica, ale že čo chce človek viacej, keď príde. Takže ten začiatok je náročný, treba si aj na tú angličtinu americkú zvyknúť. A čo ja som sa tiež tak učil angličtinu, že moji kolegovia, asi študenti títo, všetci majú pomaly od základnej školy tú angličtinu, tak ja som začínal v roku 2000, keď sme robili Černáka, tak sme mali stretnutie s kolegami z Nemcami. Ja som sa učil nemčinu na strednej škole, na vysokej tiež, ale však v tom čase to nikoho veľmi netrápilo, nejaké jazyky. A ja som končil v 89. Čiže keď som dokončil školu vysokú, tak potom hneď som bol na vojenskej službe a prišla revolúcia, čo som ešte starý vyštudovaný, techniku mám vyštudovanú za socializmu. No ale vrátim sa. Jazyk, katastrofa. 2000 som prišli Nemci, začali sme sa baviť o veciach. Ja som po nemecky stratený zostal, anglicky nič. Oni chceli anglicky, nemecky. Mali sme chalana, ktorý nám prekladal super, ale som si vtedy povedal, že ja nemôžem zostať tupý. A začal som jednoducho pracovať na sebe a začal som sa učiť angličtinu, čo sa ju vlastne do dneska viac menej učím. Ale keď som prišiel do tej Ameriky, tak zase úplne iný svet. Native speakery, americká angličtina, nikto vám nepočká, nikto s vami sa nebude pomaly rozprávať, čiže to bol zaberák. A pomaly som vošiel do toho sveta, nájsť si ubytovanie. Čiže prišiel som vyoraná myš do Ameriky, úžasná skúsenosť. Tá diplomatická služba je výnimočná, málo komu sa to v policajnom zbore podarí. Dostal som sa, založil som to tam a ten diplomatický život je o tom, že pracujete s kolegami, stretávate sa, vymieňate si informácie o živých prípadoch. To, čo potrebujú slovenskí policajti, tak vybavujete v Amerike, to, čo chcú Američania, vybavujete na Slovensku a popri tom robíte networking, stretnutia, ale aj recepcie. Chodíte, vidíte život vo vnútri, vám na ambasáde, ako funguje. A my sme si tam vzájomne pomáhali, tam bolo tak 20 ľudí, z toho asi 10-11 diplomatov, takže som veľa videl, ale videl som aj aj tak zvonku možno, ale videl som ten život policajtov, lebo nás brali na výcviky, stretávali sme sa, ukazovali nám, ako oni pracujú, videl som techniku, akú majú. Viac menej tá policajná robota je všade rovnaká. Je jasne rozdiel FBI, aj materiálne technické zabezpečenie, ako vyzerá výcvikové centrum FBI, ako vyzerá, ja neviem, akadémia policajného zboru u nás, ale robíme rovnakú robotu a vidieť, že tí policajti ťahajú za jeden povraz, že nikto nerieši, že ja som odtiaľ. A ten Washington mal jednu veľkú výhodu, že keď sme chceli vybaviť, ja neviem, sme mali prípad drogy, snaha doviesť drogy z Brazílie na Slovensko, tak nemusel ten policajný pridelenec hľadať Interpol, ale proste zašiel. My sme mali taký klub policajný, tak som sa stretol s chalanom, s Brazílčanom policajtom a začali sme to riešiť. Stretli sme sa u neho, u mňa a vybavali sme prípady. No a keď som odchádzal z Ameriky po 4 rokoch a 3 mesiacoch, tak naozaj som tak s nostalgiou som na to pozeral. Ja som nemal rodinu so sebou, čiže to bolo také komplikované. Na jednej strane dobre, že som sa vrátil, doniesol som si skúsenosti. Na druhej strane to bol úžasný zážitok. Dneska na veľa vecí sa pozerám úplne ináč. Na to, ako policajti sa stretávajú v Amerike. Keď viete, chcete poradiť, tak idete za policajtom, lebo viete, že to je niekto, kto vám poradí. U nás na Slovensku, keď vidíte policajta, tak sa pozeráte, že či ste niečo spravili a či máte peniaze na pokutu a sa policajtovi vyhnúť širokým oblúkom. To chcem zmeniť všetko, ja to chcem vrátiť do režimu, že policajt je preto, aby pomáhal a nie preto, aby pokutoval. Aj keď tie pokuty jasné, že k tomu platia, alebo patria, alebo keby sme to nerobili, tak všetci sa na to vykašľú a všetci jazdia 180 po diaľniciach. Ale tie skúsenosti, vzťah, ako som dostal pokutu v Amerike, zastanete, máte dodatkové cedule, nevšimnete si, že
že dodatková cedula hovorí, že sa tam môže parkovať len do 11. 11.10 príjete k autu, zistíte, že tam máte pokutu, žiadne diplomatické imunity, to nič nefunguje. A jednoducho máte za stieračom lístok, pripojíte sa na web, dáte tam číslo pokutového bloku, otvorí sa vám okno, máte tam miesto, čo ste urobili, koľko je výška pokuty, vypíšete si meno, priezvisko, potvrdíte, že súhlasíte, keď nie, tak to niekto preskúma až po súdne konanie a zaplatíte pokutu, príde vám potvrdzujúci e-mail. Ste o 20-30 dolárov lacnejší a ľahší, ale všetko máte vyriešené z jedného miesta, policajta ani nevidíte. To je super. Ja naozaj musím povedať, že ja veľmi oceňujem, keď či už v školstve, v polícii, v súdnictve alebo kdekoľvek inde sú na čele inštitúcií ľudia, ktorí ako keby zažili zahraničie a to dobré, čo tam videli, to dobré, s čím sa stretli, chceli pretaviť, robiť kroky vpred, na čo byť motivovaný, niečo zmeniť. A vy ste to urobil, máte pocit, alebo mal by to byť taký odkaz našim študentom, máte pocit, že pracovať sa oplatí vždy za každých okolností na sebe a vždy to musí priniesť nejaké výsledky? Určite. A ja to teraz napríklad vyžadujem, keď robím výberové konania na krajských riaditeľov alebo na vyššie policajné funkcie, tak v prvom rade sa pozerám, čo tí ľudia urobili naviac. Ja som prvým trom krajským aj zástupcom krajských riaditeľov, boli to zástupcovia, dal do podmienok výberového konania angličtinu v akejkoľvek forme, že nemuseli mať B1, B2 alebo C-čkové úrovne, ale proste som chcel od nich, aby sa tam prihlásil niekto, u koho viem, že urobil niečo naviac. Samozrejme, že sme zrušili tú podmienku, lebo to nemalo prakticky význam, od 30-ročných policajtov si pýtať angličtinu, ale chcem to povedať, že druhý model, keď sa pozerám pri výberových konaniach je, či si urobili vzdelávanie nejaké. Či urobili niečo, nejakú nadprácu a tí naši policajti od prírody leniví, musím povedať, mnohokrát sú takí, že oni pracujú, robia 8 hodín, 10, aj viacej, mnohokrát denne viac, ale neurobia nič viacej. A ja im poviem, že tak choďte sa učiť angličtinu. A oni poviem, že super, ideme sa učiť angličtinu, kedy sa nám otvorí kurz v pracovnej dobe a chcú, aby my sme to organizovali a samozrejme platili, čo je úplne logické a možno aj oprávnené. A ja si hovorím, že dokiaľu chlapí, ale však to nejde o to, že či ja vám otvorím kurz nejaký a vy mi prídete ráno, miesto to, aby ste sedeli v kancelárii, robili, tak však urobte niečo naviac a ja vás za to budem hodnotiť, keď urobíte niečo naviac. A potom presne sa mi k tomu vzťahuje, že prídu chalani a povedia, ja chcem ísť na Enviro. No super, chceš ísť na Enviro, čo si urobil? Snažil si sa o nejaký kurz, urobil si niečo naviac, prejavil si nejaký záujem? No nie, ale však ja som na operačnom stredisku a mňa by tá Enviro bavila. No fajn, ale urob niečo naviac a potom príď, že chceš ísť na to Enviro, lebo my tiež potrebujeme policajtov, ktorí sa vzdelávajú. A ten druhý problém, ktorý, keď o tomto hovorím, je v polícii, že proste nám to celoživotné vzdelávanie príliš nefunguje v tej polícii. A to ja budem musieť až asi na komplet prekonať. Už s pani rektorkou Akadémie policajného zboru začíname na túto tému diskutovať. Ja proste musím tých policajtov donútiť, aby mali záujem, aby robili, aby sa vzdelávali. Lebo kto mi zostane stáť na jednom mieste a bude pracovať 8 hodín denne, tak ten je pre mňa akože štandard. V pohode dostane plat. Ak bude robiť trošku viac, tak dostane osobné hodnotenie. Všetci ho majú to osobné. Ale ak chcú byť špičná a chcú postupovať na tom rebríčku, tak nech teda urobia niečo naviac a učia sa, vzdelávajú sa alebo iným spôsobom makajú na sebe. To je skvelé, lebo ja si myslím, že s pribúdajúcim vzdelaním, ako keby sa rozširujú aj iné schopnosti alebo charakteristiky človeka, aj taká určitá empatia, keď ste hovorili o tých policajtoch v Spojených štátoch amerických a ich správaní, a možno, že niekedy, keď sa vymení taká tá arogancia za empatiu, tak to určite pomôže aj dôvere v policajný spor. Takže ja to plne podporujem a ja to vidím sám niekedy naozaj, že aj u nás v školstve, keď máme ľudí, ktorí neustále na sebe pracujú, neustále sa vzdelávajú, tak majú aj iný vzťah potom k študentom, teda k adresátom toho svojho povolania. Takže myslím si, že toto môže dopadnúť len dobre a budeme vám držať palce. A mňa by ale teraz zaujímala štruktúra policajného zboru. Keby ste, pán prezident, tak trošku priblížil aj našim poslucháčom, študentom, pretože nás počúvajú možno, že aj vaši budúci kolegovia, či už sú to študenti vysokých škôl, alebo dokonca aj stredných škôl. Aká je štruktúra policajného zboru? Či sa v budúcnosti, aj vzhľadom na to, čo ste teraz povedal, plánuje nejaká zmena v tejto štruktúre? A možno ešte taká osobitná podotázka,
Kde sa v tejto štruktúre môžu uplatniť absolventi práve právnickej fakulty a či by vôbec mali právnici alebo študenti študujúci právo podľa vás aj uvažovať vôbec o práci v policajnom zbore? No, ja to teraz tú otázku posuniem ešte o pol kroku dopredu a budem hovoriť aj o zmenách, ktoré chceme v tej štruktúre urobiť, lebo tá štruktúra policajného zboru je relatívne jednoduchá. Je prezidium policajného zboru, je kontrolný metodický riadiaci orgán a on má pod sebou výkonné pracoviská, to je napríklad dneska Národná kriminálna agentúra alebo finančná spravodajská jednotka. A plus teda má špecializované útvary, ktoré sú pod ňou, a to je napríklad úrad štátnych policajných činností, ktorý rieši o nejakých analytik. Štruktúra je teda prezidium. A potom máme krajské riaditeľstvo a okresné riaditeľstvo a ten výkonný útvar je obvodné oddelenie policajného zboru. Tí chalani na obvodných oddeleniach, to sú presne tam, kde nám nastupujú tí naši mladí policajti. A tí robia všetko, tí robia tú poriadkovú políciu, robia aj dopravnú, keď je akcia na dopravu, tak idú robiť dopravu. Keď robia štandardne poriadkovú, tak sú v uliciach, dozerajú na to, aby boli tam, kde by relatívne k niečomu mohlo prísť, ale dozerajú na to, keď tam k niečomu príde, aby tam boli prví na tom mieste, aby to zabezpečili. To je jedno, či je to dá, alebo rozbitý výklad, alebo bitka niekde v krčme a podobne. To sú tí na tých základ. Oni majú nad sebou niečo také ako pohotovostná motorizovaná jednotka. To sú, tí sa majú dobre, tí sa vozia v autách a vedie sa veľmi rýchlo presunú tam, kde niečo sa deje. Nad nimi máme pohotovostné policajné útvary. To sú už naši kukláči, to sú vytrénovaní ľudia, tí, ktorí nám robia zásahy ťažké, ale aj bežných feťákov. Nikdy nemôžeme vedieť, tí ľudia, či nie sú ozbrojení, či nie sú zrovna nejakým si spôsobom pod vplyvom návykových látok a podobne. A to je tá výkonná zložka. A na tých okresných riaditeľstvách a kontroly a tej pory sú tie vyšetrovateľské okresné útvary kriminálnej polície, odbor kriminálnej polície a oni majú pod sebou teda kriminálnu políciu, to sú operatívci. To sú tí ľudia, ktorí chodia bežne oblečení v civile a zháňajú informácie o tom, čo sa stalo alebo o tom, čo sa deje. Čiže ich veľmi nevidíme na uliciach, ale keď niekedy za vami príde a ukáže vám niekto odznak alebo služobok a povie, že z kriminálky a že potrebuje informáciu, či ste niečo videli, nevideli, či ste v tom čase boli na nejakom mieste, tak to sú oni. A tí vyšetrovatelia sú tí, ktorí už potom musia sedieť aj pri tých počítačoch, robiť zápisnice o výsluchu a pracovať s právom veľmi aktívne, čo som ja bol teda celý život vyšetrovateľom. A to je veľmi pekná robota, aj keď na prvý pohľad sa to zdá, že je to také administratívne, ale ten vyšetrovateľ v tom svojom živote policajnom, každý prípad je iný, každý deň je iný, nikdy sa vám to nezvrtne do nejakej rutiny, že vypočúvať a robiť papiere a administratívu technickú a neviem čo. Vždy máte prípad, kde máte na začiatku jeden papier a na konci je z toho, ako u Černáka, z toho bolo 6600 strán a teraz máme na prezídiu, máme spisy, ktoré len znalecký posudok má 200 000 strán, má znalecký posudok jednej trestnej činnosti. A chceli sme ho prefotiť, keď sme pri tom, zistili sme, že my nemáme stroje, ktoré boli schopné to prefocovať, tak sme to hľadali, či nám to tlačiarne neodfotili a podobne. Vôbec nie jednoduchý problém. Ale mali by sme mať zase elektronický spis, keď sme pri tom, ale to by sme tu asi sedeli zase o ďalšiu hodinu viacej, keby sme začali hovoriť o technických podmienkach. No a tie kraje, to sa mne stalo. Po troch rokoch, keď som bol na okrese, som sa dostal na kraj a tam som sa vlastne vyšetrovateľ, ktorý začínal na vylamaných pivniciach, som po troch rokoch začal robiť vraždy, lúpeže, závažnú trestnú činnosť a to bolo naozaj že super zaujímavé. A potom, keď v tej teda štruktúre poviem, tie kraje jasné majú dopravné inšpektoráty a zase tú celú technickú podporu, ktorá je a riadiacu. A keď pôjdem vyššie v tom rebríčku k tomu, čo som naznačil, k tomu prezídiu, tak vlastne odtiaľ tí ľudia môžu prejsť do Národnej kriminálnej agentúry a to už sú kauzy, ktoré naozaj, niektoré kauzy to je ako vysoká škola práva, keď to tak poviem. A tí ľudia musia byť extrémne opatrí. Vidíte, koľko kauz robíme teraz aj do vysokej politiky, čo je podstatne náročnejšie, lebo ja s tými chalami, keď som sa stretol, tak prvú vetu, ktorú som im povedal, že chalani máte voľné ruky, ale keď urobíte chybu, rátajte s tým, že sa vám 100-krát vráti, každá chyba sa vám otočí proti vám a keď vás chytia, tak vás chytia na procese. Nechytia vás na nejakom pochybení, že by ste niečo zle vyhodnotili. Chytia vás na tom, že urobíte administratívnu chybu alebo že urobíte proste
to, čo sme kritizovaní zásahy a potom sa rozoberá média, či sme mali mať zásah, či bol primeraný, alebo ja neviem, tie nešťastné samovraždy, ktoré nám idú a potom sa nám to vracia, či sme na vine, nie sme na vine. A potom sa diskutuje na politickej úrovni o dôvodoch väzby, kolúzne dôvody väzby. A to naši kolegovia právnici presne tu dostanú ten background toho, že on, keď vylezie náš právnik, alebo ona, keď vylezú a pustia sa po tom rebríčku policajnej roboty hore stúpať až možno na tú Národnú kriminálnu agentúru alebo niekde do riadiacich funkcií na prezidium policajného zboru, tak sa im to strašne hodí, to právo. Mne sa to úžasne vracia všetko, že pozná mechanizmus od toho trestného práva, ale správne právo, lebo polícia robí aj správne konania, robíme dopravné, ale teraz vidíte, že sú priestupky páchané na úseku ochranu života zdravia. Nerozhodujeme my to v tom správnom práve, ale pripravujeme podklady. A mnohokrát vedomosť poznania toho širokého spektra práva je úžasná. A keď som hovoril, že niečo poviem viacej, tak to, čo nám chýba dneska, je, že my nemáme finančné vyšetrovanie. Funkčné. My ho máme, ale je také, že lepíme, koľko sa dá. A pod tým finančným vyšetrovaním treba hľadať v podstate vyšetrovanie trestných činov, legalizácie príjmov z trestnej činnosti. A každá legalizácia sa naväzuje na nejaký prediktívny trestný čin. Čiže my, keď máme nejakého podvodníka, veľkého, ekonomického a ideme mapovať jeho majetok, tak naväzujeme jeden trestný čin, ktorý bol spáchaný. Ale už dneska našťastie to nie je striktne spojené, že musím z jedného trestného činu nájsť, ktoré peniaze ušli a boli zlegalizované. Dneska potrebujeme mať predpoklad, že ten človek páchal trestnú činnosť a cez legalizáciu to vyšetrujeme. A my tam budeme potrebovať právnikov, my tam budeme potrebovať analytikov a my tam budeme potrebovať aj vyšetrovateľov, ktorí to dokážu vyšetrovať po právnej stránke. A keďže už dneska máme nový zákon o zaisťovaní výnosov z trestnej činnosti, ten AMO zákon, ktorý od 1.1. je pod ministerstvom spravodlivosti, vznikne úrad a vznikli nové oprávnenia, ktoré môžeme robiť, tak môžeme zaisťovať výnosy aj v civilnom konaní a na to tiež musíme mať zložku, ktorá to bude robiť. A keď poviem, že to bude nová zložka, tak ja keď sa pozerám dovnútra policajného zboru, máme vyšetrovateľov, ale nemáme kombináciu analytika, vyšetrovateľa a človeka, ktorý je schopný riešiť aj civilné právo. A tu je priestor a my sme na to urobili aj podmienky, že tých našich ľudí vieme doplniť niekým aj z civilu. Čiže my máme výnimku, že nemusí prechádzať obvodným oddelením hore, ale vieme, keď sa nám niekto ukáže, že je ten, kto by to bol schopný a že ho vieme behom 3 mesiacov, 6 mesiacov vycvičiť. FBI nám ponúklo výcvik pre ľudí, že začneme plniť túto zložku aj civilnými. A mali by to byť právnici, ekonomovia, možno analytici, ktorí majú vyštudované nejaké spektrum analytiky IT. A z toho budeme vytvárať nový útvar. Ďalší útvar, ktorý pôjde veľmi posilňovať sa, je finančná spravodajská jednotka a analytika, o ktorej som hovoril. To je proste niečo, čo nám dlhodobo škrípe. A to sú tie kriminálne analýzy. A keď to tak dám do príkladu, tak tie kriminálne analýzy znamená, že vyšetrovateľ má prípad DPH podvod. Niekto mu oznámi, že niekto ukradol desiatky miliónov eur a on sa s tým má vysporiadať. Aby sa s tým vysporiadal, potrebuje mať reálne nejakú schému, aby pátral. Čiže my potrebujeme analytický software, kde spojíme účtovníctvo. V účtovníctve povieme, že nás zaujímajú data od 1. marca do 1. júna. Že nás zaujíma 6 firiem, ktoré vieme vymenovať, že nás zaujímajú faktúry iba nad povedzme 5000 eur, lebo tie drobné, s tými sa nechceme zaoberať, ale niekedy sú drobné dôležitejšie ako veľké. No a k tomu potrebuje, analytik povie, ja k tomu potrebujem výpisy z telefónov, výpisy z účtov, potrebujem vedieť fyzické osoby, ktoré ďalšie sú popri tých, ktoré sú napojené na obchodnom registri, kto je za tým podozrivý. Toto všetko zmieša a urobí z toho jednu veľkú plachtu typu A0, kde to bude nakreslené a kde budú tie vzťahy ako keby vydefinované. A potom, keď bude robiť ten vyšetrovateľ výsluch, tak on sa bude pýtať na to, že 15. januára ste uzavreli zmluvu medzi ako konateľ medzi touto firmou, tomto firmou, vysvetlite mi na základe akých podkladov, a on si začne vymýšľať ten podozrivý alebo obvinený, že zistil, počul, niekto mu niečo poradil a on ho preto oslovil, že mu je pomôcť. No ale my k tomu zistíme, že nie niekto mu poradil, ale oni už s výpisov telefónov vieme, že aktívne komunikujú a predtým 15. mali 3-hodinový hovor a vieme, že sa nám stretli a vieme, že predtým prechádzali peniaze na účtoch a ten vyšetrovateľ toto vie u mne použiť pri tom vyšetrovaní a pri kladení otázok a dávaní dôkazov dokopy
dá absolútne neporovnateľne viac informácií dôkazných do toho spisu, ako keď to nebude mať. Proste on zostane slepý, hluchý a bude pracovať len s tým, čo mu tí ľudia povedia. A toto všetko ten policajný zbor musí zabezpečovať. No a k tomu máte ešte klasickú kriminalistickú techniku, ale aj dopravnú políciu a tie zložky, ktoré som hovoril. Čiže ten policajný zbor 22 tisíc ľudí, žije si svoj vlastný život, veľa by sa dalo hovoriť o sociálnom zabezpečení, veľa by sa dalo hovoriť o tom, že ako sú nám ľudia vystresovaní, keď politici začnú rozprávať o tom, že treba zmeniť dôchodkové zabezpečenie policajtov. Ja hovorím, že potom časť policajtov je v blokoch pripravená vystreliť a utiecť, lebo nechcú prísť o svoje výhody a to nám komplikuje život, ale tak to je dennodenná práca manažera, aby to zvládol, aby ten zbor fungoval. Tomu rozumiem. Ja musím povedať, že mňa zaujala tá jedna vec, keď ste hovorili, že naozaj tá policajná práca nikdy nie je rutinou. A ja musím priznať, sám som kedysi veľmi intenzívne uvažoval práve kvôli tomuto argumentu, či sa nestanem policajtom. Nakoniec ma teda zlákalo školstvo, ale stále to ako keby niekde hrá v hlave, pretože policajti naozaj majú prácu, ktorá je každý deň iná. A my sme sa dokonca spolu rozprávali o tom, keďže aj na právnickej fakulte Univerzity Mateja Bela študuje viacero policajtov alebo príslušníkov zboru, že by sme možno že mohli tiež urobiť nejakú formu špecializovaného vzdelávania pre nich, aj vzhľadom na to, čo ste povedali. No a ja možno, že ešte teda aj vzhľadom na to sa opýtam, či plánujete možno, že prehlbovanie špecializácie jednotlivých útvarov, či je to už enviro, NAKA, ekonomika, alebo naopak možno, že odňatie niektorých takých právomocí, lebo tá NAKA naozaj vieme, že zasahuje veľmi široko. My sme sa tiež rozprávali o tom, že ako keby NAKA, ja som to potom čítal aj v jednom vašom ďalšom rozhovore, ako keby NAKA musela riešiť v úvodzovkách, keď niekto nasperuje na stenu hákový kríž, či to nie je možno, že také zbytočné mrhanie ich potenciálom. A či v tomto kontexte plánujete možno, že aj nejaké prehlbovanie vzdelávania, aj keď ste to už možno, že čiastočne spomenuli. No, my tú špecializáciu musíme robiť, lebo keď som spomínal finančnú spravodajskú jednotku napríklad, to je veľmi špecializovaný útvar, ktorý komunikuje zvonku, komunikuje s povinnými osobami na Slovensku, to sú bankové subjekty, ale mnoho iných subjektov, ktoré sú povinné dávať informácie o neobvyklých obchodných operáciách. Teraz toto všetko treba spracovať, analyticky tomu pridať nejaký ďalšiu hodnotu a dať to. Čiže my dostaneme tú tzv. NOOčku, to je tú neobvyklú obchodnú operáciu na finančnú a ona môže prísť aj z Ameriky alebo príde z Novej Gvineji, to je jedno. My ju musíme spracovať. Týchto ľudí potrebujeme stavať do pozície, že tam potrebujeme špecialistov na správne právo, lebo robíme aj kontroly u týchto objektov, u subných, ale potrebujeme tam aj toho analytika, ktorý bude mať nejakú databázu vnútorných a externých zdrojov, cez ktorú to pridá. Potrebujeme mať špecificky kryptované linky na to, aby tieto informácie prenášať tomu, kto s nimi má ďalej pracovať. A to nie sú tu len vo vnútri policajného zboru, ale to je napríklad finančná správa, ale sú tam aj bezpečnostné služby, informačné služby. Čiže my v tomto smere potrebujeme špecialistov. A keď som to tak začal naznačovať aj o tom finančnom vyšetrovaní, tam takisto potrebujeme špecialistov, ale aj do Envira budem potrebovať špecialistov, lebo verte si D4, R7 informujú o tom, že do tých nových materiálov, keď je jednica, že ten odpad obsahoval azbest. A teraz my ako policajti sa s tým musíme vysporiať nejakým spôsobom. Samozrejme používame znalcov, ale ten človek z environmentálnej policie, ktorý tam príde, musí vedieť, kde má hľadať tých znalcov, čo je za oblasť, čo to bude spôsobovať jednotlivé chemické prvky v tej pôde, či je to nebezpečné, nie je, aby sa vedel správne znalca opýtať. A toto všetko bude smerovať k tomu, že ten policajný zbor prejde nejakou špecializáciou. Ja si predstaviť, že aj na právnickej fakulte by sme mohli vymyslieť nejakú špecializáciu ku finančnému vyšetrovaniu, že by sme jednoducho učili študentov aj medzinárodné normy, aj ako funguje mechanizmus ochrany svetového trhu na úseku prania špinavých peňazí, ako sa financuje terorizmus. Slovenská republika má celkom vážne problémy. Máme pod Radou Európy Manuel, ktorý rieši pranie špinavých peňazí a kladie úlohy na Slovenskú republiku. A tak sme prešli s odretými ušami, že nás nedali do silného sankčného mechanizmu, lebo tu 10 rokov proste nebol záujem, alebo sa tomu nikto nevenoval, aby sme toto plnili, tieto medzinárodné normy. A keď ja budem mať špecialistov u vás vycvičených,
a budem vedieť, že tí ľudia sú najviac dobrí a ich to baví, tak im viem možno otvoriť dvere, že urobím výnimku, ja ju viem podpísať tú výnimku a proste zoberieme niekoho na ten, nie na základný útvar, aby chodil a učil sa, čo to znamená robiť dopravnú políciu poriadkovo, ale špecialistov potiahneme hore a proste dáme ich na tieto špecializované útvary a my ich ešte špeciálne dovzdelávame. A pre mňa aj ten jazyk je preto dôležitý, lebo keď vzdelávame, keď nám chcú prísť vzdelávať FBI, tak mne je to ďaleko jednoduchšie, nech nám vzdelávajú v angličtine a nie, že ja tam musím zohnať tlmočníka a to vzdelávanie potom trvá dvakrát tak dlho, keď sa to prekladá. A mnoho tých špecializácií chceme ťahať aj na akadémiu. Budeme potrebovať IT expertov policajného zboru, ktorí nám tie analýzy budú robiť. Tých asi nenájdeme možno, ale možno nájdeme kombináciu u vás študenta, ktorý je zdatný v oblasti analytiky, IT, využívania technológií a má právo. A tak je pre nás veľmi cenný. A ja, keď mi moji riaditelia krajskí plačú, že nemajú ľudí a že ja im beriem na prezidium a NAKA im berie ľudí, tak ja im hovorím, že koľkokrát ste boli na právnickej fakulte sa pozrieť? Čo ste urobili preto, aby ste si tých ľudí vyťahli, aby ste ich zmotivovali, aby bol záujem? Jasné, sa to navezuje na mzdové možnosti, navezuje sa to, či ich vieme ubytovať tých ľudí, keď ich ťaháme do Bratislavy. Toto všetko sa snažíme riešiť aj s ministrom financií. Do toho nám idú požiadavky typu, že dajte, zosúľate policajný zbor slovenský na európsku úroveň. My máme 429 policajtov na 100 000 obyvateľov, ale v Európe je to 320 mám pocit, bajočko. Čiže o 80 viac policajtov máme. A mohli by sme znižovať počty, ale máme mnoho tabuliek obsadených policajnou tabuľkou, len preto, že nevieme civilov zaplatiť podľa zákona o štátnej službe, ich nevieme zaplatiť dostatočne, tak ich presúvame na policajné tabuľky a vyvoláva to mnoho problémov. Ale už keď som aj toto povedal, aj tam budeme potrebovať do IT, budeme potrebovať špecialistov, ľudí proste. Takže ono pri 22 000 ľuďoch tá špecializácia je absolútne nevyhnutná. Tak my v tomto samozrejme radi pomôžeme, veď sme si aj povedali, že môžeme si sadnúť a môžeme sa porozprávať naozaj potom o tých konkrétnych predmetoch alebo špecializácií, pretože ja to sám cítim, že množstvo ľudí ako keby dnes hľadá alternatívu aj v štátnej službe. Je to predsa len niečo, čo je, ako sme povedali, na jednej strane nie je to rutina, na druhej strane je to stabilné povolanie a stabilné zamestnanie a znamená stabilný príjem, čo aj v tej súčasnej pandemickej situácii sa opäť dostáva ako markantný faktor pre rozhodovania sa, kam ten konkrétny absolvent smeruje alebo kam teda kde nakoniec zakotví. Takže to sú určite veci, ktoré na jednej strane sú aj zaujímavé, na druhej strane aj zodpovedajú akejsi takej spoločenskej objednávky, ktorú si myslím, že dnes obaja cítime. Poďme ďalej. Mám takú otázku, ktorú som minule položil, minulý týždeň aj predsedovi špecializovaného trestného súdu a už vtedy som povedal, že ju položím aj vám. A to je otázka, ktorá myslím, že opäť je jednou z tých aktuálnych otázok. Nechcem povedať, že je to taká spoločenská objednávka, aby vedúci predstavitelia štátnych inštitúcií odpovedali na takéto otázky, ale do istej miery to určite každého zaujíma a každému to rezonuje, ako keby v mysli. A to je ten inštitút spolupracujúceho obvineného, prípadne ľudovo nazývaného kajúcnika, pretože vždy stále prebieha tu akási taká diskusia o tom, či je tento inštitút možné považovať za legitímny dôkazný prostriedok, možno, že či je to možné považovať za jediný legitímny dôkazný prostriedok, pretože množstvo politikov, ale aj odborníkov jeho použitie na jednej strane víta a na druhej strane samozrejme aj spolu. Tak, aký máte na to názor? No, ja vám poviem zase z praxe. My sme v 97. sme sa pustili do prípadu Mikuláša Černáka. Ešte my sme boli akože štyria vyšetrovatelia a traja operatívci, ktorí sa púšťali do tejto kauzy v čase, kedy pán Černák jazdil po cestách a keď ho zastavili policajti, tak im povedal, že viete, kto som ja, ešte raz to spravíte, tak budete mať vážne problémy a policajti sa ho báli zastaviť. My sme mali, keď jeho brat zomrel pri dopravnej nehode, tak on proste prišiel a začal ťahovať auto počas ohliadky dopravnej nehody a mal úplne ako keby ignoroval policajtov. A on v tom čase rozprával, že on bude rozhodovať, kto bude okresný riaditeľ v Brezne a podobne. Tá doba bola taká, že vybuchovali autá a tí ľudia v podsvetí sa vraždili navzájom.
to naši kolegovia a študenti možno nájdu k tomu, kde si raz budú hľadať, ale to si neviem ani predstaviť, aká to bola doba. Ale bolo to po revolúcii. Revolúcia bola vnímaná, že demokracia znamená, že ja môžem všetko a tým sú všetky práva vyčerpané, žiadne povinnosti. No a vtedy sme, nadviezujem to preto, lebo vtedy sme začali pracovať so svedkom, ktorý 2 roky de facto páchal trestnú činnosť s Mikulášom Černákom. A oni robili podvody s plechmi, vyťahovali z VŽ-ky na faktúry, vyťahovali plechy, rozpredávali ich a samozrejme ten biel kôň, ktorý tie plechy vyťahoval, tak nikdy nič nezaplatil a nakoniec aj skončil tak, že ho zakopali. A jeden z tých svedkov, ktorý tam spolupracoval, tam boli 3 alebo 4 vydieračky a potom sme tam dokazovali vraždu, ale dokazovali sme tam aj skrátenie clá dane pri dovoze jedného auta a viacej trestných činov, ako sme sa lúskali, sme tam našli. A tento svedok, my sme ho začali chrániť a teraz trošku to dám nabok, lebo poviem, ten spolupracujúci prišiel až v roku 2006, ale my sme ho začali chrániť tak, že sme ho skrývali na našich zariadeniach policajných, aby nám ho nezlikvidovali. A kvôli tomuto prípadu sa začala vyvíjať ochrana svedkov. A tento typ prípadov, v podstate ten náš svedok dodneska žije v zahraničí pod cudzím menom a stal sa tým, kto otrhol ten vagón, v tom prípade Mikuláša Černáka. Ale už v tomto prípade sa ukazovalo, že jednoducho my potrebujeme mať v tom podsvetí medzi tými páchateľmi niekoho, kto s nami bude nejakým spôsobom spolupracovať a povie nám to pozadie, ktoré my nevieme nejakovsky preukázať, lebo my vidíme vonkajší prejav trestného činu, vidíme, kde boli aké faktúry doručené, vidíme, čo bol dopad, kde chodili peniaze po účtoch, ale nikdy nezistíme, kto to organizoval a nikdy nezistíme, akým spôsobom sa diala tá trestná činnosť vo vnútri. My sme tam začali spolupracovať v tom čase on bol podozrivý a neskôr bol aj obvinený. A bol to jeden človek z podsvetia, ktorý nám rozprával o vražde Grzegorza Szymaneka, ktorý možno keď si dáte do vyhľadávača, tak zistíte, že to bol veľký poľský podvodník, ktorý v Poľsku, jeden z najväčších poľských podvodníkov, ktorý nakradol. A vlastné podsvetie ho vytlačilo tak ďaleko, že musel z Poľska utiec, skrýval sa chvíľku v Taliansku a potom sa začal skrývať v Nitre u nás. A oni ho našli, tá partia, ktorá naväzovala na skupinu Mikuláša Černáka, ho vyhľadala a tohto človeka uniesli a likvidovali ho. A zlikvidovali ho pri jednej chate nedaleko. A vrátim sa k tej podstate otázky. Ten páchateľ, bol to človek, ktorý dlhodobo sa hýbal v tom podsvetí a veľa trestných činov spáchal, nám začal rozprávať, ale zároveň začal nám klásť podmienky, že ak chcete, aby som vám pomohol, tak ale nemôžete ma zavrieť a nemôžete ma dať do väzenia s tými grázlami, na ktorých budem rozprávať. Už vtedy sme hľadali spôsob, ako z toho vín zvonku a akým spôsobom prepojiť potreby spoločnosti a potreby dokazovania v tom trestnom konaní. Keď v roku 2005 sa robila rekodifikácia trestného práva, tak sa do našeho práva vniesli tie inštitúty, ktoré boli dlhodobo funkčné v Amerike, kde oni mali 40 rokov skúsenosti ešte od prohibície a tiež začali vlastne používať tie metódy na to, ako jednak aj zaisťovať výnosy, ale ako dostať od podsvetia informácie, ktoré potrebovali. Vtedy sa teda v tom prípade Černák sa začali pripravovať veci ako agent a keď v tom 2006 prišla možnosť ísť do spolupracujúceho obvineného, tak my, ktorí sme robili organizovaný zločin, tak sme vlastne tento inštitút začali veľmi radi používať. A z praxe ten inštitút vyzeral tak, že keď sme mali páchateľa, ktorý nám vedel povedať viac informácií o osobách, ktoré spáchali závažnejším spôsobom trestnú činnosť, keď niekto podpláca v korupcii, tak väčšinou je to preto, lebo nemá kam utiec, nemá ako dostať ten svoj cieľ, tak jednoducho zoberie tú obálku, zaplatí. Ale ten, kto ju príjma, to je väčšinou verejný činiteľ alebo osoba s nejakou mocou, ktorý tú moc neužíva. Aj to právo naše, keby sme mluvili o tých paragrafoch, ktoré tam idú, 329 a podplácanie 333, ak si pamätám, tak vidí v trestných sadzbách, kde je tá závažnosť. Ak nám ten podplácateľ je ochotný dať viacej a povie nám, kto všetko príjmal a kto to zozadu organizoval, tak my ako spoločnosť si povieme, radšej obetujme toho drobnejšieho páchateľa, menej závažného, za to, že chytíme tých väčších. A v tom je celá filozofia toho prístupu k tomu spolupracu. Ale má to
ste povedali. Nemôže to byť jediný dôkaz, bo to by sa nám mohlo zdať v tom organizovanom zločine, to aj stalo. Páchateľ v snahe vyhnúť sa, tak nám dal bombastický prípad, kde nám rozprával o tom, čo počul, ale nie o tom, čo videl. Ale rozprával to, ako keby to videl, ako keby bol účastníkom toho konania. A na súde sa vlastne ukázal, on si to len potom ten súd samozrejme skončil. V tej chvíli de facto to boli oslobodzujúci. A preto my v tom prístupe, nielen, že musíme overovať každú tú informáciu, ale aj pri tom kontakte s tým spolupracujúcim obvineným, ja som to vždycky robil tak, že som mu vysvetlil, čo je princípom spolupráce. Povedal som, že chcem sa s ním rozprávať za prítomnosti obhajcu. Pred nimi som vysvetlil podmienku, aká je kurátorom a dopady. Nechal som ich, nech si to oni medzi sebou vysvetlia. Povedal som 2 hodiny, keď sme ho mali zadržaného, tak sme nedávali veľký čas, ale mali sme prípad, kde povedal zajtra ráno vám oznámim, či idem alebo nejdem s vami ďalej. Za takýchto podmienok je prácu samozrejme hneď na začiatku a ten vzťah medzi vyšetrovateľom a spolupracujúcim obvineným je potom taký ako keby ďaleko čistejšia na takej otvorenej báze. K tomu ide to B, že my aj tak každú výpoveď, každý detail výpovede toho spolupracujúceho obvineného musíme preveriť, aby sme aj na súde vedeli dokázať, že ten spolupracujúci obvinený rozpráva veci, ktoré sú relevantné, pretože mnohokrát naozaj tým ten korunný svedok, tých nemáme veľa. On keď, a túto to vidíme v tých prípadoch dneska, ktoré bežia, keď s nami začal spolupracovať jeden z tých svedkov a začal rozprávať o tom, ako sa páchala trestná činnosť v tej najvyššej politike, tak tí ďalší, ktorí boli v tom rebríčku, asi povedali, že no dobré, ale ja pôjdem sedieť, keď na mňa sú dôkazy, ale však ja som bol len vybavovať, že som bol len sprostredkovateľ. Samozrejme, tí sprostredkovateľia si patrične mastili vrecka, ale oni sa zlomili a začínajú nám podporovať. A teraz tí spolupracujúci obvinení sú v režime, že my nabaľujeme jednu výpoveď na druhú. Čiže oni nie sú dvaja, traja, ktorí hovoria o tom istom stretnutí, ale oni sa vzájomne doplňajú a my k tomu doplňame dôkazy v tom konaní, ktoré je dôležité, aby sme ho vedeli na tom súde obhájiť. A na tomto princípe celý ten inštitút spolupracujúceho obvineného funguje a mnohokrát je to jediná cesta dostať do organizovaného zločinu, ale aj do tej vysokej politiky v rámci dokazovania aj korupcie, lebo tá korupcia ide z pravidla medzi 4 očami a nejdu peniaze po účtoch a ani na telefónoch nechytíte nič viacej, lenže dovezem jablka a to už si myslím, že keď niekto dneska povie, že dovezie jablka, tak už to nám ani dneska nikto nepovie. Jasné. Dobre, ale ešte taká jedna podotázka ma tam zaujíma k tomu. Môže nastať aj taká situácia, že teda obvinený pozná nejaké benefity, ktoré dostane za to, ak bude teda svedčiť proti možnože nejakým svojim spolupáchateľom, ale v konečnom dôsledku, ak sa tá výpoveď neukáže ako tá, ktorú očakával vyšetrovateľ alebo operatívec, že tie benefity mu nebudú poskytnuté, môže nastať aj taká situácia? Alebo jednoducho, vy už dopredu, dajme tomu pri tej operatívnej alebo vyšetrovacej činnosti, očakávate od toho spolupracujúceho obvineného, že toto chcem od teba počuť, ak to tam nebude, tak jednoducho koniec. Ten princíp je položený na tom, že v trestnom poriadku existujú také inštitúty, ako je odloženie vznesenia obvinenia, čiže ak ho nemám ešte stíhanú tú osobu, tak mu formálne prokurátor dá súhlas, že mu nevznesie obvinenie, alebo vieme prerušiť trestné stíhanie spolupracujúceho obvineného. Vždy to funguje, že on, ten spolupracujúci obvinený, to musí dotiahnuť do konca. Ale teda vždy po ňom chceme, aby si nevymýšľal hlúposti, ale aby uvádzal tie skutočnosti, ktoré vieme potvrdiť. A ak dojde napríklad v konaní na súde, že ten človek to odvolá, zmení výpoveď, alebo jednoducho vážnym spôsobom naruší ten mechanizmus, ktorý tam vo vnútri bol, stávalo sa nám to u toho, keď som spomínal toho Černáka, tak tam on s nami začal spolupracovať, ten jeden zo svedkov. My sme v priebehu tej spolupráce zistili, že sa chce stretnúť s advokátom a ten vyžiadali sme si súhlas na to, aby sme mohli monitorovať toto stretnutie cez informačno-technické prostriedky, takzvaný obraz, zvuk sme robili na mieste stretnutia. A my sme zistili na tom stretnutí medzi advokátom a tým našim spolupracujúcim svedkom v tom čase, že si začali oni dvaja vymieňať informácie o tom, koľko on chce peňazí za to, keď zmení tú výpoveď na súde a nepotvrdí tú výpoveď, ktorú nám dal o vražde toho Šimaneka. My sme to mali na kamerách aj na zvuku. A keď on prišiel na súd,
tak tú výpoveď zmenil a povedal, že ja už som zabudol vlastne, už to je tak dávno, viete, to už sú 4-5 rokov, ja už si nepamätám, ako to presne bolo, a začal spochybňovať tú svoju výpoveď. Samozrejme, že súd, tá výpoveď prebehla, nám sa potvrdilo to, že vlastne tá ponuka peňazí tam prebehla v minulosti. My hneď po súde sme ho zadržali za marenie spravodlivosti, za príjmanie úplatkov a aj toho advokáta sme zadržali a začali sme robiť úkony, ale to súdne rozhodnutie bolo, že oslobodili nám vlastne skutok, kde on nám vtedy vypovedal. Ten skutok sa neskôr vrátilo, lebo sa to celé preukázalo. A ten proces je, keď som hovoril, že o tých chybách, ktoré nesmieme urobiť, ten proces je naozaj veľmi vŕtkavá záležitosť, že napríklad v tomto konkrétnom prípade sa stalo, vtedy v trestnom poriadku bolo ustanovenie, že nemôžeme vykonávať obrazové zvukové záznamy ani odpočúvanie medzi advokátom a jeho klientom, obvineným. A oni boli 4 roky dozadu vo vzťahu obhajca a obvinený. A ten spis nemal nič spoločné, čo sa diskutovalo v tom konkrétnom prípade, o ktorom sme sa bavili. A advokáti obvinených spochybnili, že keďže tam bol vzťah a ten spis nebol skončený, bol niekde prerušený, dokonca mám pocit, že to bolo len súdne konanie, tak jednoducho začali napadať procesnosť tých úkonov, čo my sme ani netušili, že medzi tým advokátom a tým obvineným existoval v minulosti nejaký vzťah. Súd nám neprijal ten dôkaz v rámci toho konania a potom sa to vlastne riešilo, keby procesne, či ho mal prijať, nemal prijať a podobne. Ten vzťah, vrátim sa k podstate otázky, je naozaj postavený na dôvere a my na strane tých spolupracujúcich obvinených máme, spravidla máme ľudí, ktorí sú páchateľmi trestnej činnosti. To nikdy nebývajú ľudia, ktorí sú čistí, majú nad hlavou svetožiaru a my môžeme vo všetkom dôverovať. Preto my dôsledne preverujeme krok po kroku, aby sme to na tom súde ustáli, lebo môžeme predpokladať, že obhajoba tých ostatných obvinených bude založená práve na tom, ako z nedôvery hodniť toho spolupracujúceho obvineného alebo kajúcnika, akokoľvek nazveme. Dobre, ďakujem pekne. Ešte na to nadväzuje jedna taká osobná otázka alebo osobnejšia otázka, ktorú rovnako som teda použil v nadväznosti na to, o čom sme teraz rozprávali aj vášmu predchodcovi. Čo teda pociťuje policajný prezident, ktorý číta, počuje alebo teda zažíva vzatie svojich kolegov alebo dokonca predchodcov do väzby? Čo toto všetko znamená pre políciu vo všeobecnosti a či takáto potreba očistí na jednej strane, ale aj takáto situácia, teda čo sa deje možno, že s bývalými kolegami, s kolegami, ktorí pôsobili vo funkciách v policajnom zbore, či to nespôsobuje aj to, že nikto nechce mať dnes za nič zodpovednosť, lebo nevie, čo bude v budúcnosti a či je ťažké v tomto období nájsť schopných ľudí do kľúčových pozícií v policajnom zbore. No, dali ste dokopy naozaj viacej otázok, ktoré presne nadväzujú jedno na druhú. Ja keď som prišiel do tej kancelárie mojej a v tom čase my sme ešte nestíhali, tak to myslím, že už jeden policajný prezident bol vtedy stíhaný, druhého som striedal v čase, kedy sme nevedeli, alebo ja osobne som nevedel, keď som išiel do funkcie, že môže byť v tom zapletený. Už len to, že idem po ich dvoch predchodcoch, ktorí skončili vo väzbe do funkcie, je obrovským spôsobom záväzkom pre mňa, že ten zdvihnutý prst by som to nazval. Akou silou disponuje policajný prezident a aké opatrenia musí urobiť dovnútra policajného zboru, aby nie len on, ten policajný prezident, ale nikto iný, aby nemohol zneužívať svoju právomoc takým spôsobom, ako je dneska predmetom trestného konania. A jasné, že máme stále prezumpciu neviny a ja to stále teda vnímam, že tie konania môžu skončiť akokoľvek. Ja som obidvoch tých mojich predchodcov osobne poznal dlhé roky. Aj Tibora Gašpara, aj Milana Lučanského som poznal dlhé roky. Ja som 20 rokov s Milanom Lučanským spolupracoval na veciach. Nie ako podriadený, nadriadený, my sme vždy boli na inom útvare, ale sme komunikovali, vychádzali sme si v ústretí, hľadali sme spôsob, ako riešiť. On robil organizovanú, my sme robili tú ekonomiku a korupciu a tie prípady sa nám prepájali. Keď vôjdete do tej kancelárie a viete, že vaši dvaja predchodcovia tam skončili vo väzbe, tak vnútorne si hovoríte, že akože, no,
idem do niečoho, čo teda je ako veľmi vysoko rizikové. Rizikové je to preto, lebo ten policajný prezident musí vedieť odolávať akýmkoľvek vplyvom od politikov alebo odkiaľkoľvek od médií, že si musí robiť tú robotu tak, ako si urobiť má, aby kľudne spával, aby vedel, že aj raz, keď odíde, tak aj za 10 rokov ráno o 6. mu nikto nepríde zaklepať na dvere a nebudú tam ľudia v kuklách. A ja si to veľmi dobre uvedomujem, aj som povedal, že toto je moja prioritná podmienka, že jednoducho ten policajný zbor musí fungovať na princípoch a prvý, kto ich musí dodržiavať, je policajný prezident. To, čo to spôsobuje dovnútra, lebo tí naši predchodcovia, a to nebol len policajný prezident, my tam máme stíhaného bývalého riaditeľa úradu zvláštnych policajných činností, čiže to sú tí, ktorí disponujú informáciami z odposluchov, alebo informáciami, kde sa nasadzuje sledovanie a tie špeciálne služby, pod ktorými pôsobia, kde sú tie najcitlivejšie informácie o operatívnom rozpracovaní, o ktorých vie pár operatívcov, jeden vyšetrovateľ, jeden prokurátor, jeden sudca, alebo mali by o tom vedieť len takáto úzka skupina ľudí. A oni, tí ľudia, disponovali s týmito informáciami a začali tie informácie, ale aspoň existuje podozrenie, že ich obchodovali a prijímali za to úplatky. A keď si zoberiete, že chalani, ktorí robia operatívu a vyšetrovatelia, robia so spolupracujúcimi, obvinenými, robia so svedkami, robia extrémne citlivé veci, predkladajú návrhy prokurátorovi súdom, aby dostali súhlas na agenta, kde to sú utajované dokumenty, kde sa píše, že čo je podmienkou, prečo to robíme. Píšeme do našich odôvodnení, aby to zase obstálo pred súdom, že to bolo legálne nastavené. A človek, ktorý je na takomto zvláštnom úrade, ktorý de facto je úplne mimo, o ničom ani nevie, ani by nemal vedieť manažer úradu, že kto je odpočúvaný a kto je sledovaný. Ja som to zakázal, hneď ako som prišiel na úrad, tak som im zakázal vstupovať do databázy a to som nevedel, že ich budeme zatvárať v tom čase. A urobili sme vnútorné opatrenia. Musíme mnohé ďalšie urobiť. Asi teraz, možno je to vážna prednáška o integrite, keby sme ju chceli robiť. Ale vrátim sa k tomu, že vlastne tá nedôvera je rozbitá nielen vo vnútri v policajnom zbore, že si tí ľudia, ktorí robia na ťažkých kauzách, sa boja si zdieľať informácie, neveria si. Ale tá nedôvera ide aj smerom, a ja ju budem veľmi asi dlho cítiť, zvonka dovnútra, lebo ja hovorím, že nemôže slovenská polícia dať meno Balkánu. My tu máme zavretých policajných prezidentov dvoch, jeden teda už nežije, ale máme stíhaných, ktorí zneužívali svoje postavenie dosť teda vážnym spôsobom, aspoň tie podozrenia o tom hovoria. A takto sa na nás pozerá aj svet. A preto my budeme musieť veľmi tvrdo obhajovať dôveryhodnosť aj pred občanmi, aj pred partnermi medzinárodnými, ale aj vo vnútri policajného zboru. A to bude jedna z tých veľmi ťažkých vecí, ktoré tu bude treba nastaviť. A moja taká vnútorná predstava je, že ak teda budem 4 roky vo funkcii, tak po tých 4 rokoch by som chcel, aby 75% občanov spoločnosti verilo policajnému zboru, dôverovalo, že viac verím alebo úplne verím. A dneska sme desi v rovine 50-50. Čiže ja tú mieru nedôveryhodnosti vnímam ako veľkú tragédiu, kam sme dopracovali policajný zbor za posledných, neviem koľko rokov. Nechcem to radšej definovať počtom rokov, lebo sa v tom nájdú politici, ale v poslednom období tá dôveryhodnosť, a to vidíte, ale dôveryhodnosť vo vzťahu k justícii, aj k prokuratúre. Pre mňa tieto sektory sú absolútne kľúčové, aby ten občan sa cítil spokojne vo svojom štáte. A to asi aj je možno k môjim kolegom, že vy sa na tom budete podieľať za pár rokov. Proste vleziete do tej služby, kde budete či už na strane advokácie, alebo budete na strane práva. Aj v advokácii môžete robiť právo, samozrejme. Musíte ho robiť slušne. Preto hovorím, že jednoducho sa k tomu musíme pripojiť slušným spôsobom nielen my policajti, ale aj všetci okolo nás. Tak určite je to naše spoločné dielo. Spoločnosť je výsledkom len toho, akí sú jednotliví členovia alebo súčasti, takže je to o nás všetkých. Mňa zaujíma, keďže ste násobne vzdelaní, ste právnik, ste policajt, ktorý si prešiel viacerými stupňami práce v policajnom zbore, vidíte priestor aj na nejaké konkrétne legislatívne návrhy v oblasti trestného práva, či už hmotného alebo procesného, ktoré by pomohli zefektívniť prácu polície a zároveň zvýšiť dôveru verejnosti, to je to, o čom ste hovoril, ale tá otázka, a to už bude posledná otázka, potom dáme priestor ostatným, v konečnom dôsledku je aj o tom, že či je dôvera verejnosti, tak častokrát prezentovaná médiami, v súčasnosti teda samozrejme negatívne, tým hlavným poslaním polície, alebo či je to stále ochrana osôb majetku a verejného poriadku štátu. Stále je to ochrana osôb majetku
a tých vzťahov v štáte, ktoré chráni sa cez tie všetky právne predpisy, ktoré tu máme. A tá dôveryhodnosť je hlavný cieľ, ako máme vykonávať tú ochranu toho zdravia a toho majetku. A keď sa pýtate na konkrétne veci, ja dlhodobo kritizujem, a ja som aj moju rigoróznu prácu písal v tom, ja som ju písal na otázku integrita spoločnosti, čiže protikorupčné opatrenia, ako sa dajú robiť na úseku celej, nielen trestnej oblasti. A treba povedať, že v tej oblasti trestnej ja dlhodobo vnímam, že asi ďalší typ na prednášku. Čo je to korupcia? Keď pôjdeme, tá korupcia nie je podplácanie, príjmanie a tie skutkové podstaty, ktoré sú v tom 3. oddeli 8. hlavy, ak si to dobre pamätám, ale je to napríklad zneužívanie právomoci verejného činiteľa. Lebo rozdiel medzi príjmaním úplatku a zneužitím právomoci verejného činiteľa je de facto vždy len zneužití moci a pri tej korupcii preukážem, že bol prijatý úplatok. Ale pri tom zneužití niekto zneužije postavenie tými spôsobmi, ako je napísané v zákone a niekomu vlastne pre niekoho vyvolá ten neoprávnený prospech alebo niekomu spôsobí škodu. Ak je niekomu pre niekoho privodený prospech, to znamená, že niekto si na tom namastil vrecka a potom my môžeme očakávať, že aj ten verejný činiteľ to neurobil len preto, lebo sa jedného dňa zobudil a si povedal, že idem niekomu dať nejaký prospech neoprávnený, ale len ja to neviem dokázať ako policajt, že tam bola aj nejaká zadná cesta, nejaké zadné vrátka, že ten prospech sa vymienial medzi tým, kto ho získal a tým, kto sa o to pričinil. Dneska v trestnom poriadku paragraf 14, myslím si, že to je pôsobnosť špecializovaného trestného súdu, hovorí, že zneužitie právomoci verejného činiteľa sa stíha v odseku 3, čiže tam, kde je škoda veľkého rozsahu, ak súčasne boli spáchané trestné činy vymenované, a to sú tie korupčné vymenované. Čiže mám spoločné konanie medzi zneužitím právomoci a príjmaním úplatku, čo napríklad vysvetlím, že policajt zastaví vozidlo, nevybaví pokutu, prepustí vodiča a zobere si za to peniaze do vrecka. Zneužil svoje postavenie tým, že nesplnil povinnosť vyplývajúcu zo zákona a prijal úplatok. Máte súbeh dvoch trestných činov, paragraf 328, ak sa nemýlim, nie, 326 a paragraf 329 trestného zákona. A k tomu idú konsekvencie, čo naši študenti, raz môžeme o tom diskutovať a najlepšie bude, keď niekedy osobne, že aké sú súhrné, úhrné tresty a teóriu práva k tomu vysvetľovať na príkladoch. Keď hovorím, že čo treba zmeniť, tak zneužitie by malo byť aspoň v tej kvalifikovanej skutkovej podstate na špeciáli, lebo to je korupcia. Machinácie pri verejnom obstarávaní, to je čistá korupcia. Prospech niekoho zmanipuluje verejné obstarávanie, dokonca je tam odseku 2, ak sa nemýlim, písmeno B, je, že a za toto príjme neoprávnenú výhodu. No čo to je? To je čistá korupcia, ale sa to nestíha na špeciáli, lebo len v odseku 3 sa to stíha na špeciáli a tie okresy to nevedia vyšetrovať. Čiže toto by bolo treba presúvať z hľadiska skutkových podstát do tej kategórie korupcie. To, čo vnímame v procese, a to úplne poviem, že teraz mimo nejakého konkrétneho, my ako vyšetrovatelia vnímame, že prípravné konanie je absolútne administratívne zviazané, je zdlhavé, zbytočne sa opakujú úkony, príliš sme naviazaní na ten starý, ešte socialistický model, ten ruský model prokuratúry, jednoducho ho len obmieňame, vylepšujeme, ale stále nie je to žiadny model založený na takom jasnom, rýchlom konaní. Teraz poviem kacírskú myšlienku, a nikdy, dnes ja viem, že to nikdy nepresadím, ale chcel by som o tom, aby sme, keď vyjednávame o tom, že do akej miery zjednodušiť prípravné konanie, tak ja ju budem klásť aj generálnemu prokurátorovi, aj na ministerstve spravodlivosti. Sú modely, myslím, že Nemci to majú model, že moment vznesenia obvinenia sa viaže na podanie obžaloby. Chápem, že keď je niekto pristihnutý príčine, musí ísť iný model, väzby sa musia robiť, to vyšetrovanie musí prebiehať. Ale keby sme posunuli ten model vznesenia obvinenia do prijatia obžaloby súdom, tak by sme na jednej strane veľmi znížili riziko zneužitia právomoci toho vyšetrovateľa a prokurátora. A to si povedzme otvorene, že ak sa vyšetrovateľ a prokurátor dohodnú, že idú stíhať nejakú osobu, tak vyšetrovateľ to vznesie, keď je to aspoň ako tak, ako keby pokryté a odôvodniteľné. Prokurátor to podrží a tá osoba bude stíhaná, keď sa neodvolá ku generálnemu prokurátorovi cez mimoriadny opravný prostriedok, tak nemá šancu až sa brániť na súde. Preto v tom
angloamerickom a tom anglickom starom systéme bola veľká porota, keď chceli stíhať osobu, aby si chránili pred neoprávneným stíhaním, tak mali veľkú porotu 13-15 ľudí. A odsudzovala malá porota, trojčlena odsudzovala, rozhodovala o tom, že či vinný ale nevinný, alebo nevinný. Ten model vznesenia alebo moment vznesenia je veľmi, veľmi závažný na vstup do práv. A dneska, keď vidíme, že médiá rozoberajú každého jedného obvineného, čítajú rozhodnutia súdov o väzbe, k tomu si, neviem akým spôsobom, si kradnú informácie z policajného zboru, lebo policajti sú ako klebetné baby, proste dávajú veci von, ktoré nemajú dávať, tak my veľmi zasahujeme v tom prípravnom konaní, ktoré má byť neverejné, tak my ho de facto ho zverejňujeme a riskujeme ako policajti, že nám niekto tie právomoci zobere. Hej. Keď my zasiahneme, prekročíme právomoci, tak parlament príjme opatrenie a nám tie právomoci zníži a my budeme ťažšie dokazovať. My si to musíme byť vedomí, keď rozhodujeme ako polícia. Čiže druhý bod, ktorý treba veľmi vážne diskutovať, je naozaj zjednodušiť prípravné konanie a hľadať tú jednoduchšiu cestu, aby sme ho zrýchlili, aby tá kontradiktornosť sa dostala tam, kde má. No, súdne konanie, kde je prokurátor iba stranou konania, nie pánom konania ako v prípravnom konaní. A je tam obhajoba, ktorá tiež predkladá dôkazy. Ja by som zjednodušil prípravné a pridal by som viacej podpory pre prokurátora na súde, aby keď tam vyjde nový dôkaz na súde, aby mal šancu ho overiť, aby vedel urobiť previerky, aby dostal informácie o osobách, ktoré by mal predvolať na pojednávanie a podobne. A tu by som hľadal tú koncepciu. A tých dielčích zmien v trestnom poriadku o využiteľnosti dôkazov. Ako dôkaz môže byť použité všetko, čo je získané legálnymi prostriedkami, ale keď si k tomu zoberieme využitie informačno-technických prostriedkov získaných inej veci, ako tam, kde sa vedie. Napríklad, poviem, vyšetrovali sme drogovú trestnú činnosť a na telefónoch nám odznelo niečo v smere, že som na mieste, som pripravený, mám výhľad a ak príde, tak to vybavím. A potom o 3 dni na tom mieste nám zastrelili človeka a my sme zistili, že vlastne tí, ktorí komunikovali 3 dni dozadu a pripravovali vraždu, sa vlastne tú vraždu aj dokonali. A začala diskusia, či takýto dôkaz má byť alebo nemá byť použitý, lebo my sme neviedli, v čase, kedy sme zaistili tie telefóny, tak sme neviedli konanie žiadnym spôsobom o nejakej príprave vraždy, o ktorom sme netušili. A mali sme iba na drogy. A teraz je to použiteľné, nie je to použiteľné a zákon hovorí, že môže sa použiť, ak sa súčasne vedie. Ale nehovorí, súčasne vedie v čase zabezpečenia dôkazu, alebo súčasne vedie v čase, kedy ja ten dôkaz chcem použiť v tom trestnom konaní. A preto si to sudcovia mnohokrát vysvetľujú. Niektorí to hovoria, že to už v čase, kedy bol zabezpečený dôkaz, sa muselo viesť konanie. A niektorí to hovoria inde. Čiže tým chcem len povedať, že tá jasnosť toho tých právnych terminológií a toho znenia práva musí byť taká, aby nevznikali pochybnosti o tom, ako sa má vykladať. A to my v tom práve budeme musieť pomaly to čistiť, aby ten výklad bol pokrytý. A tam, kde to nevieme pokryť, že sú stále, nevieme každý detail jasne povedať v tom právnom predpise cez ustanovenie, musíme ten výklad súdov mať, aby bol aj záväzný, aby sme to právo kreovali nejakým spôsobom, aby pri tom ďalšom prípade, ktorý nebude precedenčný, ale bude pokračovať na niečo, aby už tie pravidlá boli vytvorené. Chystá sa novela trestného zákonu, trestného poriadku, množstvo vecí sa tam má meniť. Na NAKE vy ste to otvorili, ja som na to neodpovedal. NAKA nemá prísť, že v hornej, dolnej niekto nastrieka na plot hakový kríž, ako ja zvyknem hovoriť do médií, a ide tam výjazd Národnej kriminálnej agentúry 100 km ďaleko a čo tam zadokumentujú na tom plote, prečo tam sú. Alebo pri rodinej nezhode, kde jedným z tých účastníkov je príslušník nejakej národnostnej menšiny, ublíženie na zdraví a on tej svojej manželke, ktorú mláti, nadá do niečoho, do nejakej národnostnej menšiny, nechcem to definovať. A zrazu je to prípad pre Národnú kriminálnu agentúru a pre špecializovaný trestný súd, lebo je tam rasový motív. A toto sú veci, ktoré my v tom právnom poriadku si musíme povedať, že čo tá Národná kriminálna agentúra má robiť, prečo tých ľudí máme a ich staviame, cvičíme a platíme ako elitu. A či toto by nemalo robiť obvodné oddelenie? Ja som sa rozprával s ľuďmi z krajov a oni mi hovoria, my by sme tieto drobné prejavy extrémizmu nemali mať ani na krajskej úrovni, lebo tento okresné riaditeľstvo a obvodné oddelenie vie, kto sú tí páchatelia na tom mieste. Ale keď tam príde niekto z NAKY, kto to v živote nepozná to teritorium, tak on aj tak nezistí, kto to je a môže sa len obracať na tých kolegov, aby mu povedali viac. A potom samozrejme, že to skončí odmietnutím alebo to skončí, ja neviem, prerušením trestného stíhania proti neznámemu páchateľovi. Ale
postihujme tú vážnu, vážny extrémizmus, sociálne siete dneska, my máme ďalšia téma, hybridy, keby som otváral hybridné hrozby, my máme mnoho prepojení, kde extrémizmus je napojený na nejaké zahraničné skupiny, na spravodajské služby, a toto my musíme riešiť. A nehovorím o tom, že musíme riešiť terorizmus, lebo máme odbor na nejaké terorizmu a extrémizmu, a ten terorizmus, ktorý sa všetci si tu tlieskame, že sme tu nemali žiadny trestný čin vážny, mali sme jeden nejaký smiešný, tak tu sa dneska máme poznatky o tom, že ľudia zo skupín teroristických si na Slovensku robia zázemie, lebo odtiaľto sa cítia bezpečne a tu vytvárajú obchodné spoločnosti, krytia, väzby na to, aby sa tu mohli nejakým si spôsobom hýbať v tom priestore a odtiaľto operovať. A nemusia tu páchať terorizmus. A to sú veci, ktoré má tá NAKA robiť. A ja to budem presviedčať všetkých. A ja si myslím, že aj s generálnym prokurátorom, aj s prokurátormi, ktorí robia organizovaný zločin, si všetci rozumieme. Len vysvetľovať to verejnosti je veľmi dôležité, lebo mnohí si myslia, že kašľame na extrémizmus, že ten extrémizmus už nechceme postihovať, ale to tak nie je. Extrémizmus, zase skutková podstata trestných činov, nikto nemení skutkovú podstatu a ja si myslím, že ak to bude robiť poriadne vyšetrovateľ na okrese, tak je jedno, kto to, či to robí na NAKE alebo na okrese, len nech to robia poriadne a ten model bude treba nastavovať cez tie zmeny v tých trestných kódexoch. Určite. To je jednoducho o tom, čo sme aj minule spomínali. Podobne ako ústavný súd je zaťažený množstvom nezmyselných podnetov, jeho právomoci sú koncipované príliš široko, tak takisto sa to týka aj niektorých týchto špecializovaných útvarov. Ale je to úplne normálne a prirodzené, že od existencie prešiel nejaký čas a ten čas vygeneroval prax, ktorá by mala reflektovať teraz práve tie zmeny, ktoré aj vy ste pomenoval. To sú mnohé podnety, o ktorých sa dá diskutovať. My sme sa rozprávali aj o tom, že možno, že by sme urobili diskusiu, kde by ste bol vy, generálny prokurátor, prípadne špeciálny prokurátor, ktorý budú tiež samostatne v apríli súčasťou tejto našej diskusie právne piatky. A potom by sme sa mohli niekedy spojiť aj spoločne, lebo je veľmi dôležité hovoriť o tom so študentami, s verejnosťou, aby to študenti aj verejnosť odborná pochopili. Na jednej strane, aby vnímali ideu a myšlienku tých pripravovaných zmien. A na druhej strane, samozrejme, aj my ako odborné inštitúcie pri tých legislatívnych návrhoch budeme veľmi radi diskutovať, participovať a ako keby podávať aj taký ten legislatívny background. Takže teším sa samozrejme na spoluprácu v tomto smere. No a predtým, než teda prejdeme k otázkam, keďže od poslucháčov alebo divákov, keďže už niektoré som zaregistroval, tak kým si ich nájdem, tak ešte teda naozaj taká posledná otázočka na záver, už naozaj taká veľmi jednoduchá. Pán prezident, čo by ste na záver tejto našej diskusie zaprial súčasným aj budúcim študentom právnickej fakulty Univerzity Mateja Bela? Ja vám všetkým prajem, aby to, čo sa učíte, ste vedeli použiť v praxi, aby ste to aj cítili, že to, čo dneska študujete, je to, čo ste chceli študovať. To právo je úžasná vedecká disciplína. Využívajte ju v praxi tak, že budete robiť prospech práva. Jedna z tých prvých vecí, ktoré sme sa učili, je, že obchádzanie práva spôsobuje absolútnu neplatnosť právneho úkonu. Majte toto na mysli, že jednoducho ste právnici, máte svoju česť a keď za vami príde klient, ktorý bude chcieť, aby ste odrbali systém, tak to nerobte a nech si nájde nejakého iného právnika, lebo vykreujete to vnímanie v tej spoločnosti a ten prístup a prístup k právu a aj k tomu, ako sa spoločnosť pozerá na právnikov. Držím vám palce a veľmi rád sa s vami stretnem aj osobne. Ďakujeme naozaj pekne. No máme tu teda divácké otázky a všetkým teda, ktorí by sa chceli niečo opýtať, tak ešte raz pripomínam, že môžu to urobiť či už cez chat, prípadne tým, že sa prihlásia naživo do diskusie a položia pánovi prezidentovi otázku, tak povediac z očí do očí. My tu máme teda prvú otázku. Je podľa vás potrebné, aby mal vyšetrovateľ právnické vzdelanie, keďže napríklad aj vy ste boli ustanovení za vyšetrovateľa priamo po vyštudovaní strojníckej fakulty a do troch rokov ste boli krajským vyšetrovateľom bez právneho vzdelania a pravdepodobne len na základe svojej šikovnosti. Nie ste v tomto teda za zmenu zákona o štátnej službe policajného zboru, keďže sa javí ako zbytočné vyžadovať od vyšetrovateľa nejaké konkrétne vzdelanie. No a ono to potom pokračuje. Ako hodnotíte externé štúdium práva na UMB
počas full-time zamestnania na inom svetadieli? Vychádzali vám na fakulte ústrety, ako ste chodili na prednášky, odporúčate podobné štúdium aj ostatným záujemcom, ktorí by chceli študovať právo na UMB z iného svetadielu? Tak to je pomerne široká. Tak budem stručný, lebo ja sa zvyknem zakecávať, budem veľmi stručný. Aj náš zákon o štátnej službe predpokladá, že nemusia byť všetci právnici. Mnoho disciplín, o ktorých som hovoril, je možno lepšie mať ekonóma. Ak chcem mať vyšetrovateľa, ktorý robí podvody z DPH, daňové veci a podobne, je mi lepšie, ak je ekonóm a naučím ho právo. Ja som bol na intenzívnom 6-mesačnom kurze, kde nás naliali na akadémii naozaj právo a aj nás tvrdo skúšali. A naučil som sa za tých 6 mesiacov to právo robiť aj v praxi, aj z hľadiska teórie. A potom som samozrejme ho dopiloval tým môjim životom a neskôr som pridal aj právnické vzdelanie. Čiže v tomto smere nemusí to byť, ale je to veľmi cenné. A k druhej otázke, ako som študoval. Ja keď som bol, vtedy som bol riaditeľom úradu boja proti korupcii, takže som dochádzal piatky, soboty, nedele som chodil na prednášky. Pamätám si na dejiny práva, kde ja som sa 3 týždne učil na dejiny práva, lebo to bola najťažšia skúška v prváku a fakt som vtedy hovoril, že tak toto som sa nemal pustiť. Ale urobil som tú skúšku a dneska som rád. No a my sme vychádzali, ja vám to poviem úprimne. Ja keď som potom odišiel do Ameriky, tak moji spolužiaci mi zdieľali svoje prednášky. Ja som sa, tým, že som tam bol sám, tak som sa po večeroch mohol ďaleko viacej venovať, že som si to čítal a pozeral som si, čo je na webe. Knihy som nemal nejak, že by som si vláčil so sebou knihy. Vychádzal som viacej z toho, čo som mal poznatky. A keď som prišiel na skúšky, tak jednoducho mne sa ľahšie robili skúšky preto, lebo keď som tým ako vyšetrovateľ som poznal to právo v trestnej oblasti, som ho mal prežuté na komplet, ale k nemu sa naväzuje správko napríklad. A tým, že som poznal štátnu správu, mnoho vecí sa mi učilo jednoduchšie, takisto štátne. Ja som to prepájal a nejak som to proste študoval diaľkovo. A keď som bol v Amerike, už som bol super diaľkový študent, že viac menej som len chodil na skúšky, urobil skúšky a utekal som naspäť do Ameriky. On sa to tak hovorí, že všetko sa dá, keď sa chce a kto hľadá spôsoby, tak ten ich aj nájde. Ako vidíte otázku hospodárnosti trestných konaní? Počas práce na vysokej škole som sa so študentmi snažil zistiť, ako jednotlivé ministerstva vyhodnocujú ekonomickú stránku tvorby rozhodnutí. A nijedno ministerstvo nám nebolo schopné poskytnúť údaje s poukazom na to, že toto sa nehodnotí. Každá hodina policajta stojí peniaze a nie malé. Nie je preto jedno, čomu sa táto hodina venuje. Skúmame dostatočne, či je tu proporcionálnosť medzi spoločenskou nebezpečnosťou veci a nákladmi vynaloženými na jej objasnenie, teda v nátorke majetková kauza za 300 eur a náklady len na ZP pomaly 1000 eur. Či je tu proporcionálnosť medzi vynaloženými prostriedkami a výsledkom, teda kvalitou rozhodnutia policajta. Napríklad, koľko policajt rozhodnutí, ktoré mu boli zrušené, koľko prostriedkov vynaložil v konaní zbytočne. Tak opäť taká široká otázka. Dobre, nehodnotíme to, nevieme to hodnotiť, ani si neviem predstaviť, aby sme trestné konanie zakladali na základe, či je dostatočne efektívne vo vzťahu, či tá proporcionalita je tam naplnená. Dneska začína znovu bežať diskusia, či 266 eur ako základná škoda v trestnom konaní je vôbec relevantná na to, aby sa otváralo trestné konanie. Hneď by som k tomu povedal, že prokurátori veľmi často využívajú možnosť nariadiť vyšetrovanie vo veciach, kde je skrátené vyšetrovanie, čiže robíme zbytočne výsluchy, mali by tam byť len záznamy, mali by sme to presúvať na súd. Napríklad, keď máme inštitúty, mi vypadlo názov inštitútu, ale keď máme inštitút, že môžeme zastaviť trestné stíhanie na základe toho, že páchateľ splní podmienky, nahradí škodu, tak my vykonáme veľmi zložité dokazovanie so znaleckými posudkami, účinná ľútosť, prepačte. A niekto zaplatí potom, ako sa oboznámi s vyšetrovacím spisom, zaplatí to, čo mu preukážeme v daňovom trestnom konaní ako škodu, tak to zaplatí. To, čo mu nepreukážeme, to nám samozrejme nevráti, ako keby štátu. A naviac trestné stíhanie my zastavíme, ale to, že sme dali 10 000 eur do znaleckých posudkov, tak to nám nikto nenahradí. Čiže to sú veci, ktoré by tu bolo treba sa na to pozrieť komplexne, ale určite sa to nedá merať, keď máme jednoducho prípad, aby sme najskôr skúmali, či sa to oplatí, neoplatí. Angličania majú úrad, ktorý vyšetruje závažnú ekonomickú trestnú činnosť a keď zistia, že to vyšetrovanie je tak komplikované a bolo by tak drahé,
tak využijú taký inštitút, že idú za tým podozrivým, položia mu karty na stôl a povedia mu, vieme, čo robíš, a ber to ako posledné varovanie, lebo od tejto chvíle sa na teba pozeráme a keď prekročíš znovu tú čiaru, tak ťa zomelieme na komplet s daniarmi, so všetkými a väčšina z tých ľudí sa ako keby spamätá a utečie z toho skôr, z toho podvodného sveta. Ale oni to tiež urobia len preto, lebo vedia, že tých dôkazných prostriedkov majú málo a že je to strašne drahé, tak proste využijú takú obchádzku, aby šetrili štátne peniaze na inom úseku. To nastaviť to je veľmi, veľmi komplikované. Neviem si predstaviť, kde by boli tie, tá rovina toho nastavovania, proporcionalita, ale bavme sa o výške škody, bavme sa o tom, čo by malo byť správne konanie, bavme sa o tom, čo by malo byť skrátené vyšetrovanie a malo by byť jednoduché a potom aj zjednodušme to celé prípravné konanie tak, aby sa prenieslo na súd. Tým ho aj zlacníme. Ale to je otázka napríklad taká, že pri daňovej trestnej činnosti preukazujeme výšku škody a preukazujeme ju ako keby až na každé konkrétne euro, aj keď vieme, že to páchateľ nezaplatí. Ak on prekročí hranicu škody veľkého rozsahu, vieme, že mu ani vyšší trest neuložíme a že to nevieme vymôcť, tak potom hovorím, vykašľujme sa na to, aby sme dokazovali, koľko ešte kde oklamal na daniach a skráťme to konanie, zažalujme ho, odstíhajme mu a zoberme mu výnosy z trestnej činnosti a rovnako ho potrestáme a nemusíme do toho dávať ďalšie 10 000, 100 000 eur. Ďakujem pekne za odpoveď. Máme tu ešte posledné 4 už také kratšie otázky. Prvá z nich... Skvelá prednáška, ako účastník, to je taká jednoduchšia otázka, ako účastník právnickej fakulty, čo by ste poradili študentom a budúcim študentom práva, ako na to, na čo si dávať pozor pri štúdiu a ako si to uľahčiť? No, vždy sme zisťovali, kto skúša. Hej. Čiže vedeli sme, že kto skúša, asi čo si pýta od nás, ale nechcel by som vás navádzať na tento spôsob. Ja si myslím, že učite sa to, čo pre život potrebujete. A vaši učitelia, by som bol rád, keby vás učili to, čo naozaj v praxi využijete. Ja som toho názoru, že nemá zmysel memorovať sa právne predpisy. Viem, ako sme sa učili hlavy trestného zákona, ktoré tam sú trestné činy vo vnútri. Dneska si ich nepamätám a nikdy si ich pamätám nebudem. Na to mám ten zákon ako právnik, aby som si to otvoril. Skôr by som, keby som bol na mieste skúšajúcich, tak vám dám do ruky zákon a poviem vám, vysvetlite mi, čo je to táto skutkovka. A ak by bol takýto prípad, tak mi povedzte, ako by ste postupovali, ako by ste to okvalifikovali. A pre mňa by tento typ skúšky na treste bol taký priateľný. A pre mňa by bol asi jednoduchý, ako vyšetrovateľ by som sa v tom orientoval. Pre ľudí z praxe to je asi náročné. Ale učite sa pre seba, vôbec sa neučite pre učiteľov. To je všetko, to, čo si necháte v hlave, tak vám pomôže. To určite áno. Práve preto aj my teraz pracujeme na tom, aby čo najviac predmetov nám zabezpečovali kolegovia, ktorí pôsobia v praxi, či už ako notári, sudcovia, advokáti, alebo aj policajti. Máme tu ďalšiu otázku. Je podľa vás dostatočne zabezpečený kariérny rast policajtov? No, ťažká otázka. Už druhýkrát meníme nariadenie o kariérnom raste. Je to neporovnateľne lepšie ako v minulosti, kedy si funkcionári vyberali, sami si rozhodli, kto bude ich podriadených. Dneska na toto musíme mať výberové konanie. Ja som nás nariadil aj podmienky o výberovom konaní, že potrebujem vedieť, kto je vo výberovej komisii a chcem vidieť jeho životopis. Čiže keď príde sťažnosť, že nejaké výberové konanie nebolo urobené poriadne, vieme sa pozrieť, že či tá komisia bola urobená poriadne. Vždy sa dá jasne, že vyhýbať a vždy ten subjektivizmus tam bude vo vnútri. Ale napríklad, tak ako je policajný prezident vygrilovaný v odbornou skupinou, odbornou komisiou a potom v druhom kole ho grilujú na výbore pre obranu a bezpečnosť, tu si myslím, že tá špička policajná by mala prejsť výberovým konaním, kde výberová komisia bude zložená zástupca prezidentky, ombudsmanky, Akadémie policajného zboru, ministerstva, prezidia policajného zboru, mohli by tam byť advokátska komora pre mňa, za mňa. Proste spektrum ľudí, ktorí by vyberali špičku policajnú podľa odbornosti a potom im urobme, že nejaké funkčné obdobie, ja hovorím, neviem, či sa mi to podarí, ale presviedčam, že nejakých 5 rokov plus 2x2 roky predĺženie a nové výberové konanie by malo byť motivačným prvkom, aby tí ľudia, keď si sadnú na funkciu, tak tam sa už netvárili, že už som raz krajský riaditeľ, takže už teraz kým ma neodvolajú alebo nevyhodia, tak ja už tu zostanem až do dôchodku. Myslím si, že kariérny rast je extrémne dôležitý
a nastavovať tie podmienky musíme na základe odbornosti. Ja, moje osobné moto, najväčšiu chybu v živote môžete urobiť, keď si dáte do funkcie lojálneho kamaráta, ktorý je ešte primitív, lebo budete musieť za neho robiť a ani ho nebudete môcť nejakým si spôsobom potrestať. Tak to sú určite veľmi motivujúce slova pre mnohých, ktorí ako keby cítia, že častokrát sa nemohli presadiť kvôli svojej šikovnosti, ale len kvôli tomu, ak teda mali nejaké lokálne väzby, nazvime to. Teraz je, verím tomu, že tá šanca na stole. Poďme na ďalšiu otázku. Ako vnímate plán vlády na zrušenie krajských riaditeľstiev a väčšiu centralizáciu? No a to vôbec sa nebavíme o väčšej centralizácii. My sme prišli s touto myšlienkou. Toto nie je ani plán vlády, ale my o tom diskutujeme vážne. My sme na to prezidium policajného zboru dali tie zložky, ktoré chýbajú. To, čo som sa tak ľahko zmienil, to je to finančné vyšetrovanie, analytiku, kriminalistických technikov, potrebujeme mať špecialistov, to proste my im potrebujeme cvičiť, dať im techniku, dať im aj overali, ale aj pravidlá, ako budú robiť tie ohliadky, 3D kamery, trasológiu, DNAčky, mikrostopy, nech tam najskôr vojde frajer, ktorý to vie pozaisťovať a potom nech tam sa mu moce nejaký vyšetrovateľ, ktorý to nevie zaistiť. A ten človek, ktorý mu urobí ohliadku, tak mu urobí aj podklady, čo treba znalecky skúmať a nech nerobíme DNAčky na základe z nejakých vylámaných stánkov a podobne, lebo to stojí štát peniaze. A keď sa bavíme, že prezidko v tomto smere meniť, tak je veľká diskusia, že ako má vyzerať územné členenie. A ja si pamätám, kedy boli tri kraje a proste fungovalo, lebo tým výkonným útvarom je okres a obvodné oddelenie. A teraz, keď pôjdete dneska na kraje a zistíte, koľko je tam rôznych oddelení, koľko je tam rôznych ľudí v kanceláriách, ktorí robia rôzne štatistiky, podklady, ktoré nikto nečíta. A ja mám z vlády ako keby úlohu znížiť. My sme v decembri znížili 622 policajtov v tabulkách a teraz budeme znižovať v decembri 623 a o rok 623, čiže reálne 1800-1900 tabuliek ideme rušiť v policajnom zbore, ak nezmení svoje zadanie vláda. Tak ja musím niekde zohnať tých ľudí, aby šli do výkonu. A buď ich teraz zoberiem tam z tých nefunkčných tabuliek, alebo z tých, ktoré veľmi nepotrebujem, to sú tie administratívne tabulky rôzne, tak ich tieto musím dať do výkonu a to chce teraz zoštihlovať riadiaci mechanizmus, zefektívniť riadiaci mechanizmus. A preto my diskutujeme o tom, či máme mať tri oblasti plus jednu metropolitnú políciu, ale výkon nechať samozrejme, alebo či máme mať 8 krajských riaditeľstiev, ale ich zoštihliť tak, aby boli naozaj efektívne, aby tam neboli ľudia, ktorí prídu do roboty a čítajú si internet. A to, čo treba ešte tu urobiť, je naozaj prispôsobiť sa tomu, čo sa deje okolo nás. A preto my to máme veľmi ťažké, lebo súdna mapa sa kreuje, čiže my musíme s nimi ten mechanizmus prokuratúra, súdy nejakým si spôsobom ako keby brať do úvahy. A plus musíme brať do úvahy, či sa bude alebo nebude usporiadavať územné členenie Slovenskej republiky. A môže mať jedno okresné riaditeľstvo na tri menšie okresy a viem si to predstaviť, že cez nich to budeme riadiť. Ale to, čo je dôležité pre mňa, aby tie výkonné útvary zostali a tie mi musia fungovať, lebo dneska robíme hranice, dneska chcú po nás, aby sme robili karanténne opatrenia, popri tom musíme kontrolovať aj cesty a musíme ísť na výjazd, musíme robiť tie ohliadky miesta činov a robiť dokazovanie vo veciach trestných a predkladať návrhy na obžaloby a podobne. Čiže ten výkon mne nikto nezobere. Ale mi znižujú počty ľudí a ja niekde tie počty musím ušetriť. Tak preto my diskutujeme o efektívnom riadiacom mechanizme a ešte nie sme rozhodnutí, ako to bude vyzerať, ale ja sa vnútorne prikláňam k modulu 3 oblasti a jedna metropolitná polícia. A to sa bude diskutovať druhá polovička budúceho roku, to budeme diskutovať aj s krajskými riaditeľmi a ich ľuďmi. Ale ono to je do istej miery podobná diskusia, ako sa vedie aj na centrálnej úrovni štátu, keď sa rozprávame o vyšších územných celkoch. Tam tiež sa vedie diskusia, že či nebolo efektívnejšie mať tri kraje, tri vyššie územné celky, ako ich mať 8 a tak to mať rozdrobené. Tiež predsa len od toho roku 2001, keď myslím, že došlo k vzniku krajov, tak už prešiel nejaký čas, je to 20 rokov a je otázka toho vyhodnotenia takéhoto riešenia určite samozrejme na mieste. Poďme na poslednú otázku. Dobrý deň, chcel by som sa opýtať, aký je stav drogovej kriminality v Slovenskej republike a či sa to zmenilo počas pandémie. Ďakujem. Ťažká otázka. Máme štatistiky, ale otázka je, že či štatistiky odrážajú realitu. Ale ja čo sa rozprávam s ľuďmi, ktorí sa rozumejú a ktorí sa podieľajú na odhalovaní tohoto typu kriminality,
Tá drogová scéna sa nám tu pomalým spôsobom, vývoj na drogovej scéne sa nám zhoršuje. Tie drogy nám prenikajú, prerastajú viac. Stávame sa tým, že sme súčasťou únie, nemáme hranice. A naviac tá pandémia do toho, že ľudia sú zarezaní doma, že proste trpia depresiami, hľadajú rôzne spôsoby únikov. Myslím si, že drogová trestná činnosť je vážna a že sa zhoršuje ten stav. Ďakujem pekne za odpoveď, nielen na túto, ale na všetky otázky. Dámy a páni, blížime sa k záveru našej dnešnej diskusie. Ja ešte raz veľmi pekne ďakujem nášmu dnešnému vzácnemu hosťovi, ktorým bol policajný prezident, pán doktor inžinier Peter Kovažík, ktorý, ako som spomínal, je zároveň absolventom našej právnickej fakulty Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici. Pán prezident, ešte raz naozaj veľmi pekne ďakujem, že ste sa zúčastnili dnešnej prednášky, lomeno diskusie, a že ste si na nás našiel čas a budem sa tešiť na spoluprácu aj do budúcnosti. A ja ďakujem. Všetkých vás pozdravujem. Držte sa, prežijme to zdraví. Nech táto ťažká doba už skončí, lebo sme, nie len vy, aj my sme komplet unavení aj v policajnom zbore z toho. To vám radi samozrejme veríme, no a ostáva nám veriť len, že už máme to svetelko na konci tunela v podobe dostupných vakcín a že teda ak sa budeme takto o rok možno že rozprávať, tak už sa budeme rozprávať naživo. Ešte raz veľmi pekne ďakujem. Takisto ďakujem aj všetkým, ktorí sa dnes pripojili na túto našu dnešnú diskusiu a rovnako vás pozývam aj na ďalšie právne piatky Alumni Talks už na budúci týždeň. Nie diskusiu, ale odbornú prednášku s krajským prokurátorom v Bratislave, pánom doktorom Rastislavom Remetom, ktorý bude prednášať na tému etika a právo, etika a prokurátor. No a potom neskôr, ako som spomínal, v apríli sa opäť vrátime k diskusiám a jedným z hostí bude špeciálny prokurátor Daniel Lipšic. No a potom neskôr aj generálny prokurátor, pán doktor Maro Žilinka. Všetko sa samozrejme dozviete na webu právnickej fakulty, na sociálnych sieťach. A budeme radi, ak sa teda uvidíme aj naďalej v tomto našom virtuálnom priestore. Ešte raz ďakujem pekne a želám všetkým dobrú chuť k obedu a pekný víkend. Dovidenia. Držte sa všetci, majte sa.